Poď, nabehnime tam ľudia, lebo sme tu nás odjebu všetky. Letnúť. Dobre, Wolfy. Tu je niekde. Akú hlavu mi dal? Čo to je? Ešte nie, ja to mám. Ešte to mám. Kitchen one. Okay. Careful bro, kitchen. No chicken, Kitchen, bro, kitchen. Tu čo som spravil? Bro, what is this? Shut the fuck up. Kitchen. Gobi. Zober bombu a choď B. Piču. On je senilný. Ty kokos. On má ace, ne sme mu dali. Ty kúzeran. Čili Knedlu či čo? tento dildo zreti, ty. Áno, tomu Vypasované, Tinky, aké je to dildo more, aké používaš? Povedz. Ďalové. Fialové? Maminky sú jebazos. Čo ti jebe, nie babka. Že aký dildo používaš, Tinky? A fialový. Ježišmaria! Jak mu sadla kokotovi. Bomby padajú na každom rohu, ty kokot. Pozri sa, pozri! Joj. Oh, krásne, jak ich drčíme dezertami. Tu nemá, ja by nezerem. Hej, a Kalachom nedal ani piču. Čo robíš? Čo hovoríš? What the fuck are you doing, guys? What the fuck is wrong with you? Please, start playing. Aha, ja mám iba 3 killy, no nič som nepovedal. Trafil som to. Dobre. Počúvaj ma, ten Číňan vyjebaný, to je nejaký cheater skurvený. Normálne dajte mi killcam, ja to chcem vidieť. My tu hráme proti pingpongom sami, rozumíš? Come on B, motherfucker! Come on, we have 20 seconds! Окей, бля, My god! Блядь, сука, come on! блядь, заткнись ты, ёбаный рот. Tvoja Я mater, не слышно. drž piču. Tu nejsme v Rusku. What the fuck? Ozvi, aký som krivý. Naposledný náboj, ty. Такой. Ty koko, čak ja nič netrafím, čo ti to kúruje na hlavu? Všade sú ty koko, kde ste vy? Иван Питер. Čakaj, zaplati, ja nemohol. Wow. Kitchen. Na kvízade. Apartmány, more. Idem si pre to AKčko. I'm going. Čo je stále? Dojebal som to. Hahaha, debilkovia. Jaké palby im tu dávame, divo, pozri. Hahaha, to čo bolo? Kokoti! Čo je? Daj mi zbraň! Jo! Jak sme... Videl si, jak sme si vyjebali? To vieš o tom, že každý holohlavý je úspešný. Ja prijeba. Jason Statham, Vin Diesel, Čím menej vlasov, tým menej rozumu. Bruce Willis. OK. Myslíš, že to trafí? Dobre, teraz sa idem sústrediť a otočíme to, pozerajte ľudia. Oni prešli, they are on B, all, guys, already. Kitchen, чё kitchen? Choď, hýb sa! Do piče, čo ti jebe som, teraz som sa, vieš jak cítil? Jak tlstý Tinky, ty kokot. Normálne som nevedel prejsť cez tú dieru. Тоже кривая. No, oni si tu normálne randy robia. Prečo nekomentuješ? Čo mám Prečo komentovať? nekomentuješ, Style? Čo robíš? Prečo nič nerobíš? No, niko nevedie bomba. Ale čo, nepočujem ti, čo hovoríš? Áno, Tinky, zavri si piču, keď si mŕtvý. Si taký retardovaný, ty kokot. Drž piču, keď som nepočul. Ja som mŕtvý, že ja s vami aj nehral, ty kokos. No však, ale tak práve preto si mŕtvý, tak drž piču. I'm middle, shut up guys, I'm middle. Go away. O piči, zase som pomohol. Piče! Piče! Ty ubožeš vyjebať. Kurva! Nice middle drop. Všetci ľudia sú netrpezliví, len Stylo je tu trpezlivý, ty kokot.
Ježiš, this was fucking awesome, brother. Yeah. Good job, Anus. Go see, Orange, go see. Kokot. Defuse. Car. This Car, my car! Defuse. Aha, kiki. Kde je ten kokot? Defuse. Môže defuzovať? Kde si ty kokot? Kde si ty kokot čínsky? You're the Peťáčik. best, bro. Fuck you. No, good job, guys. To mid. Ty kokot krivý style, ten priebaný kokot, čo ti jebe? To čo bolo? To čo bolo? Ty kokot, čo to Áno, bolo? To je ono. Sorry guys. Go, go, go. Don't be scared, don't be scared. Da, už, tak hýba. We can fuck them, we can fuck them. Yeah, we will fuck them, don't Ešte worry. jeden. One more time. Ale pečko. And I. Ide na bečku, ale chlapci. Ale nemá bombu. Však ju mám ja. Don't pick yellow. Play on time. We have bomb. Yeehaw! Fuck me! On to nepikne. Tu mi píše nejaký oný, ty kokot. Average mi píše do piče. Prečo ma Miško spamuje Average. niekto? No? Prečo ma spajkuje, kokot? Spamuje. Už som ďalej, no na mine. A on bude tu stále, on tu bude stále ťukať a písať mi plešatý kokot. Ja ťa zajebem úplne seriózne, aj z teba, aj to Averagea, na čo ho máš na fotke, ty kokot. No moja. Pôjdem, rozjebem mu hlavu aj tebe. It's hej! Kokot, jak ma môže, oni nemajú HPčka, ja som ich tam toľko granátov, kámo, oni všetci, pozri, prvý asist, druhý asist, tretí už nebol a je to easy win, ty kokot. No, easy až, zase tak easy to nebolo, ale keď som sa snažil, tak sa to otočilo akože bez problémov. Zaslúžim si jednu cigaretku, koľko hodín, 20-27, potrebujem 3 minúty pauzu, dáme si ešte potom niečo iné, alebo čo? Loko, ja som išiel do loko. Ešte ideme. To si robíš pičo teraz zo mňa, akože fakt. Potrebujem... Ja som myslel, že už som vyhral, ty kokot. Let's go. Ale aj ja. Tvojim braškov ja nevidím. No, spamuje mi tu pičoviny na Steam. No neviem, či toto chcú ľudia pozerať na štinky, ako fakt teraz si musím povedať takto. Je to tam! Môžem sa už tešiť. Že príď mi vykopnúť dvere. Kamo, keď vykopnem tebe dvere, tak tie dvere ty kokot zasiahnu teba a s tebou rovno aj tvoju babku ty kokot.